moje offroad chili 2017. Dneska je 22. júl a ideme sa pozrieť, jak vyzerajú chili papričky pestované vonku bez akejkoľvek ochrany. Takže tu je červené chili poker, to je také označenie moje. Pravdepodobne je to 7 pod red. Dostal som minulý rok od priateľa vlastne plod, vyzeralo to na 7 pod, bolo to krásne červené a diabelsky pikantné, tak som si nechal semienka a toho roku to pestujem. Takže čo sa týka plodov, dačo sa nám tu rysuje, zatiaľ je to také podlhovasté jak jolokia, ale uvidíme. Plody, ktoré som chutnal, boli skôr také do okrúhla, jak do podlhovasta. Dačo také je to tu. Tak, čiže toto je prvá rastlinka. Má už dajaké 1, 2, 3 papričky. Kvety. No, uvidíme, čo z nej bude. Druhé červené chili je tu. Tu už vidíme viac plodov. 2, 4, 6, 7, 8. Či to kamera dobre zabere. Podmienky sú divoké. Ktoré sú podlhovasté, ktoré sú okrúhle. Možno, že to bude aj nejaký hybrid. Neviem, netuším, čo to bude. Ten istý prípad sú ďalšie dva rastlinky označené ako žlté chili pokrové, lebo som ich dostal na pokrovom turnaji. Takže tu máme plody zase podlhovasté. Netuším, uvidíme, čo to bude. 1, 2, 3, 4 plody. 4 plody, zatiaľ 4 plody. Uvidíme. Takže jedno červené chili, druhé červené chili, jedno žlté a druhé žlté chili. Toto je taký chudáčik. Plody žiadne, kvety sú. Času ešte je teoreticky, takže dáme mu ešte šancu. Uvidíme, čo z neho bude. Dobre. Ďalšie je Trinidad Scorpion Moruga. Tu je to katastrofa, lebo asi som rozdal to tie najlepšie planty, lebo aj sused už má 4 papričky vedľa v záhrade, čo som mu dal Morugu. Ja mám takéto kríčky, biedné, malé, bez kvetov, bez ničoho. Katastrofa, absolútne. Kolega z Michaloviec už má takisto dajaké plody, pestuje na balkóne. Alebo proste tej Moruge veľmi nesvedčí vonku. Druhá Moruga je to isté. Kvety žiadne, kriačik maličký. Nechám to zatiaľ rázno, uvidíme. Posledná, tretia Moruga, tak aspoň tá ma trošičku teší, lebo už má jeden. No, zaostríme? Nezaostríme. Skúsime to tak. Jeden, druhý a dosť. Zatiaľ 2 plody. Kvety ešte sú. Vzrastom je najväčšia oproti tamtým 2. Takže hádam, aspoň tu sa dočkám. No, keby tak 5 plodov bolo, ja by som bol spokojný. Dobre. Ďalší je Brown Butlach. Deva má 4. Tu mám zo semiačok, ktoré som vybral z plodu objednávaného z Čiech, semínka Chili CZ. Takže tam z krásneho plodu som vybral semiačka a očividne sa Brown Butlahu darí aj vonku. Nemá s tým problém. Ten, ktorého mám v byte, ten je na tom biedne, ten má nejaké 2 papričky, tu sú už krásne, veľké.
Dva veľké, asi ani nevidno odtiaľ, ale je ich tu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, no možno aj 20, neviem. Nie je to dobre, možno z tej strany. Dobre vidno. Ale je tu tých plodov dosť. A na to, jaký je ten ker malý, tak to je paráda. Ďalší brown butlach, ten už taká paráda nie je. Tu je jeden plod, druhý maličký, tretí maličký, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. No, nakoniec až taká tragédia to nebude. Ale väčšina sú ešte malé, tu je jeden trošku väčší. Ale oproti minulej rastlinke je to slabšie výrazne. Tretí brown butlach takisto už má papričky. A 3 veľké a možno 10 malých drobcov, čiže tu to bude asi tohtoročná úroda, budú len brown butlach. A oproti moruge to výrazne slabšie nie je, čiže nejaká tragédia nebude, keď toho roku morugy nevídu. Aj tak to je len moja druhá pestiteľská sezóna a pestujem iba off-road vonku, takže tak. Tu je tretí brown butlach, ten má takisto plodov, no nechce sa mi to už rátať 20 určite. A jeden sa nám už začína pomaličky vyfarbovať. Tak to už sa veľmi teším na koštovku. Aj keď teším je asi silné slovo, lebo mal som tu čest a viem, čo ma čaká. Takže tu je štvrtý brown butlach. Potom nasleduje takzvaná bonsai jolokia. Tá tu je vlastne len z milosti. To má možno 20 cm, má nejaké kvety, tak keď tam bude jeden plod do konca jesene, tak splnila úlohu, lebo je to katastrofa proste. Nič, malička, strašne. Minulý rok som pestoval jednu budiolokiu vonku, bolo na nej cez 100 plodov, čiže toto tu je, to je tragédia. Ale nevadí. Ďalšia jolokia. Zatiaľ bez plodov, kvety sú. Rastlinka je výrazne vyššie oproti tej pidi, ale tiež ako veľkú radosť mi nerobí, lebo už mali by byť plody. No a posledná rastlinka je takisto budiolokia a tá pre zmenu radosť robí, lebo tá na to, jak je malá, tak tých papričiek má požehnanie a sú už krásne veľké. Takže tu si myslím, že tá jedna bude za všetky tri. Takže takto. Dá sa pestovať aj vonku, podmienky tie rastlinky nemajú optimálne. Boli tu búrky, bol tu kamenec, poprežívalo to. Ktorým sa darí lepšie, ktorým sa darí horšie. Pritom podmienky majú rovnaké, čiže záleží aj od samotnej rastlinky, hovorím. Možno tie lepšie som rozdal, lebo priesad som mal strašne veľa a nemám toľko miesta, ani času, ani chuť, ani potrebu toľko pestovať papričiek. Čiže toto sú Offroad Chili 2017. Dnes je 22. júl 2017 a sú v takom stave. Uvidíme, tak o mesiac možno natočím ďalšie video. Bude čo koštovať.